V dnešnej časovo náročnej dobe je vaša pleť vystavená stresu, znečisteniu a vonkajším vplyvom. V Health Balance sa denne stretávame s tým, že stačí pár minút dennej starostlivosti a pleť môže vyzerať o roky mladšia. Pravidelná starostlivosť nie je luxus. Je to základ, ktorý udrží pokožku zdravú, žiarivú a plnú energie. Doprajte jej účinné čistenie, výživu a ochranu, aby mohla odhaliť svoju prirodzenú krásu. Investujte pár minút denne a rozdiel uvidíte aj pocítite. Hydratovaná, vyvážená a dobre chránená pleť starne pomalšie, pôsobí sviežejšie a dodáva vám sebavedomie v každej situácii. V našom štúdiu Health Balance vám ponúkame overenú kvalitnú korejskú kozmetiku Temprance, pri ktorej sa rituál mení na výsledky. Radi vám poradíme s výberom toho správneho produktu ušitého na mieru vašej pleti. Objavte silu korejskej starostlivosti, ktorá spája čisté ingrediencie, moderné technológie a dokonalú rovnováhu. Temprance prináša vašej pleti hydratáciu, žiaru a harmóniu každý deň. Pretože vaša pleť si zaslúži to najlepšie.